Rozprávky na dobrú noc od Eja i detka. Dnes ti porozprávam príbeh o jednom veľmi hrdom a šikovnom tvorovi, ktorý si myslel, že zvládne celý svet úplne sám. Dozvieš sa, že hoci je dôležité byť samostatný, prijať pomocnú ruku nie je slabosť, ale veľký dar. Volá sa O mravčekovi a voňavej omrvinke. Nezabudni, že moje rozprávky nájdeš aj na YouTube, kde ich môžeš sledovať aj s krásnymi obrázkami. Nezabudni dať like a follow, aby si bol aj ty súčasťou našej rozprávkovej cesty. Rozprávka sa práve začína. Kde bolo, tam bolo. V tieni vysokých stebiel trávy žil mravček menom Samko. Samko bol veľmi šikovný a hrdý. Všetko chcel robiť celkom sám. Nepotrebujem nikoho, ja to zvládnem, hovorieval a odmietal každú pomoc, aj keď niesol náklad dvakrát väčší ako on sám. Jedného slnečného dňa sa vybral na výpravu. Ťap, ťap, drobné nôžky ho niesli ďaleko od mraveniska až k okraju starej terasy. Zrazu jeho tykadlá zacítili niečo nádherné. Bola to sladká vôňa vanilky. Uprostred cesty ležala obrovská, zlatistá a voňavá omrvinka z vanilkového rožka. Pre malého mravčeka to bol hotový poklad. Samko sa do nej oprel celou silou. Toto donesiem domov úplne sám, zaťal sa. Tlačil, potil sa, fú, nôžky sa mu triasli, no omrvinka sa ani nepohla. V tom sa pri ňom pristavil jeho kamarát mravček. Ahoj, Samko, vyzerá to ťažko, nepomôžem ti? Samko však len hrdo odul líčka. Nie, zvládnem to sám. Skúšal to zľava, sprava, zdola, bol už celý ustatý a slniečko začalo pomaly zapadať. Nakoniec, keď už naozaj nevládal a sily ho opúšťali, ticho a skromne pošepkal kamarátovi. Áno, prosím, pomôž mi s tým. Kamarát sa usmial, chytil druhý koniec a spoločne hej rup, odniesli sladkú dobrotu do mraveniska za chvíľku. Samko zistil, že vo dvojici je všetko ľahšie a cesta domov ubehla veselejšie pri spoločnom rozhovore. Ponaučenie z tejto rozprávky je takéto. Je skvelé byť samostatný a šikovný, ale nechať si niekedy pomôcť nie je slabosť. Všetko na svete je jednoduchšie a krajšie, keď si dokážeme navzájom pomáhať. Aby ti moje rozprávky robili radosť aj cez deň, v popise pod videom nájdeš balíček magických omaľovánok. Nové rozprávky pre teba pripravujem pravidelne. Vychádzajú každú stredu, piatok a nedeľu. Tak sa k môjmu krbu nezabudni vrátiť. Cez link v mojom bio si môžeš objednať aj svoju vlastnú rozprávku na želanie, kde budeš hlavným hrdinom práve ty. A teraz už zavri očká, uvoľni sa a nechaj sny, aby ťa potichu odniesli do sveta pokoja. Dobrú noc a sladké sny.